Na tento pokus budeme potrebovať aktívne uhlie, pepsikolu, víno, absorpčnú aparatúru, lievik a vatu. Vatou si upcháme absorpčnú aparatúru a pridáme cez lievik približne 3-4 lyžičky aktívneho uhlia. Približne také isté množstvo nasypeme aj do druhej aparatúry. Teraz si pripravíme kadičky, kde nalejeme 100 ml vína a do druhej kadičky nalejeme 100 ml pepsikoly. Kadičku, kde máme naliaté víno, si prelejeme do absorpčnej aparatúry a budeme pozorovať, čo sa bude diať. Takisto si zoberieme kadičku, kde máme naliatú pepsikolu a pomalu prelejeme do absorpčnej aparatúry a tiež budeme pozorovať, čo sa stane s pepsikolou. A takto vypadá naša aparatúra a uvidíme, ako bude vypadať víno a pepsikola po absorpcii. Na druhý deň vidíme bezfarebnú tekutinu